Dobre. Ale neviem, či dosť bude. A teraz už ideme na robota. Ďakujem. Číslo 5 žije tu. Tak, Jurský park. Uha, Maťo. Ja píšte, že si mal rýchlosť držať, ja neviem. Poď aj. Tie momenty pravdy. No presne. Máme málo podľa. Výborne. Zatiaľ je to 5 bodov. Nechaj, nepíde. Nechaj, nech ide, lebo to ide. Peter. Super, ako za to nevítajme. Ty mě zapíš. Ty mě zapíšel, ale není úplně rovno. Tak, tak. No a čo, počiatočná poloha? No nič. Ty ešte nedal. Tak standing ovation skončilo, ne? Takže A nebol úplne to. to bol on. To bol on. Ale však dobre to bolo. Perfektne to vyzeralo. Standing ovation napad. Bum. A ja.